Balenie obsahuje cca 6 porcií po 30 gramov, čo si moc neviem teraz predstaviť, že koľko to je, či to je veľa alebo nie. Ale samozrejme máme tu na pomôcku, aby som vás neokabátila. Takže marhulky, to je jedna z mojich obľúbených sušených vecí. Čiže, dobre, jedna je asi, že 10 gramov vyzerá. 17 gramov. 29 gramov. Good. Lepšie to nebude. Takže tu máme marhule. Takže toto máme našu veľmi smutnú desiatu. 4 sušené marhule. A k tomu ešte pridáme kešu oriešky, ktoré majú taktiež serving size 30 gramov. Ale tých bude podľa mňa viacej. Toto sú 3 gramy, takže podľa mňa dosť toho bude. 10 gramov, 14 gramov, 19. Tu budem do zajtra. 20. Wow. 25. 31, počkať. 30, let's go! Ja som ale matematik. Počkať, ja vám to ukážem. Musíte ísť so mnou. 30 gramov. Takže, pozrite sa na moju krásnu desiatu. Kešu. Oprava, pozrite sa na moju krásnu desiatu na zemi. S chlpami. Bože môj. Napíšte mi, aké sú vaše obľúbené orechy. Mne by som mohla kešu jesť každý deň.